Takže čaute ľudia, zdravím vás v novom videu. Dneska tu môžete hore sú to nové skiny, ktoré pridali do hry, do League of Legends. Debonair Ezreal a Debonair V. Tu vidíme obrázok V. Ako ten sa mi veľmi nepáči. Neviem, je dosť taký divná. Trošku stojím tú hudbu. Tak, potom Ezreal, tento už je trošku krajší, tento sa mi páči, poviem vám pravdu. Obidve stoja 750 RP a ďalšia zmena je 33 nových splash artov. Takže napríklad na Noxus Hunter Aniviu, Red Riding Annie, Rusty Blitzcrank, prepáčte, ale musím to čítať strašne veľa, Goalkeeper Blitzcrank, Desperada Cassiopeia, Sirena Cassiopeia, Mr. Mundoverse, Tango Evelyn, proste prečítam na ktorých čempov. Gangplank, Garen, Heimendinger, ešte druhý Heimendinger, Nightblade Irelia, Aviator Irelia, Commando Jarvan, Silver KO, Viridian KO. Vypnem tú hudbu. Pharaon Nasus, Candy Cane Miss Fortune, Chosen Mastery, Sorcerer's Ux, sorry za angličtinu. Leopard Nidalee, Snow Bunny Nidalee, Pharaon Nasus, Ravager Nocturne, Forsaken Olaf, Glacial Olaf, to neviem ani prečítať, prosím na Pantheona, Noxus Poppy, Chrome Ramus, Frozen Shen, Hextech Sinjet, Black Belt Udyr a Carling Veigar. Ak ukážem vám napríklad, možno tu niekde uvidíte Ireliu, tá je celkom pekná. Potom Ramus je pekný. Irelia je tiež celkom dobrá, tá Aviator Irelia je dobrá. Ostatné vám dám do popisu videa, tam nájdete tie všetky, ako sa volajú, splash arty, sú dosť husté na Sinjeta. Je pekný, no proste všetky sa mi páčia, proste sú to nové, zmenené a sú dosť dobré. Samozrejme sú ešte len na PBE, ak by ste sa chceli prihlásiť, tak dávam dole link, ale musíte tam chvíľu čakať, viete, je to nejaká doba, ale každý týždeň prijímajú nových, tak možno budete mať šťastie. No a to je všetko to video a ešte k tomuto budem vám prinášať videa z League of Legends, novinky, možno nejaké gameplaye a uvidíme. Bude to proste všetko League of Legends, čiže čusbus. Ale pretože to by si povedali, že kopírujem Google, tak čaute.